Tak ďakujem veľmi pekne a zase môžem povedať, že si to aj cením, že ste prišli a cením si aj včerajšiu takú vyjadrenia podpory. Budem vecný, bez nejakých patetických rečí a hysterických. Poviem fakty. 2.9. som podal trestné oznámenie na polícii na neznámeho páchateľa z formálneho hľadiska pre podozrenie na trestný čin páchania úžery a nedovoleného podnikania. Kópiu vám poskytnem, aj potvrdenie, že som ho podal, aj čo som tam uvádzal. Čiže polícia vedela 2.9. o určitých skutočnostiach, na ktoré som upozorňoval. 3.9. Tak, jak som avizoval, som prišiel sem. Robiť niečo, čo niekto môže mať možno na to svoj názor, ale žiaľ, musel som konať tak, lebo som nemal žiadnu informáciu, že konala v tej veci polícia, nakoľko my sme robili miestne zisťovania aj na druhý deň. My máme 2.9. miestne zistenia v rôznych formách zadokumentované, že spoločnosť poskytuje úvery, to znamená koná protizákonne. A konec koncov to sama potvrdila na videu pána Kordu, kde jej predstaviteľ povedal, že áno, že my poskytujeme úvery. V tejto činnosti pokračovali aj 3. To znamená aj na druhý deň. Ja som nemal vedomosť, že polícia vykonala nejaký úkon. To, že to robili, že poskytovali úvery, znova je v rôznych formách zadokumentované pre potreby ďalšieho konania. Čiže to sú fakty. Potom mi už niekto môže prípadne poradiť, že čo môžete urobiť viac. Lebo mne je častokrát vyčítané, že dajme trestné oznámenie. Tento šport moc nebaví, poviem otvorene podávanie trestných oznámení, ale v tomto som teda dobre, že tento úkon bol vykonaný, čiže naozaj som z pohľadu toho, že čo som mohol urobiť, som urobil všetko. Potom som zvolil cestu, ktorá sa nemožno každému páčila, ale ja si stále stojím za tým, že bola na mieste. A stalo sa to, čo som bol prekvapený, že došlo k mojemu obvineniu za úplne absurdné, ale absurdné skutočnosti. A táto republika prostredníctvom svojho policajta, ale aj prokurátor, alebo celú tú skutočnosť dozoroval prokurátor, ma odsúdila, obvinila z 2 trestných činov. Jeden trestný čin neviem ani ja poriadne a konec koncov ho nevedel ani ten vyšetrovateľ, ktorý mi ho dával, si to musel nalistovať, že z čoho vlastne ma obviňuje. A je to nejaký trestný čin pre neoprávnený zásah právu domu, bytu alebo nebytového priestoru a v súbehu s obmedzovaním slobody. Celé je to absurdné, ale ja viem, že možno zaujalo ľudí to, že ja som tu nejakú chúď a pani zamurovával. Teda, že ja som tak bezcitný človek, že nejakú chúď a pani som tu zamurovával. No už dovolte mi uviesť a preto som chcel, aby to bolo tu a spravíme si malú rekonštrukciu celej tej záležitosti. Ja sa snažím byť presný a zase sa mi to celkom darí. My sme avizovali, že o 12.00 sem prídeme, aj to sme aj urobili. Presne o 12.00 sme tu boli a ja sa nechcem nikoho dotknúť, ale pani, nechcem povedať, že predávačka, alebo čo ona tu vlastne je, tým, že sme tu rozložili, vyšla do dverí a povedala, že pane, porušujete moje ústavné práva. Nechcem sa nikoho dotknúť. Predávačky bežne o ústavných právach nerozprávajú. Je zrejmé, že bola nabrifovaná, lebo celé to bolo pripravené takým spôsobom, že čo sa mu dá našiť a teda našiť sa mu bude dať asi to. Čiže táto pani prišla povedať, že porušujete moje osobné práva a ja som jej v tej chvíli niečo povedal a teraz, ak dovolíte, spravím zásadné vyhlásenie. Chcem upozorniť tú pani, ktorá vypovedala, že nech zoberie na vedomie to, že existuje paragraf krivého obvinenia a krivého svedectva. A v dnešnej dobe, keď má mobil s nahrávaním a s kamerou už pomaly každé decko, tak nech si veľmi dobre uváži, že či zotrvá na tej pôvodnej výpovedi, ktorý dal. Čiže to je prvá skutočnosť, na ktorú chcem uvieť. Ale poďme v tej absurdite ďalej. Čiže, lebo ja som tej pani povedal niečo úplne iné, úplne niečo iné, a ona dobre vie, čo som jej povedal. A konec koncov to dosvedčuje aj tá fuga, ktorá je tam z boku. Cez tú fugu ste mohli kedykoľvek výjsť. Ale poďme ďalej. O 12.00 sme... Čo ste možno povedali? Ja si to nechám pre potreby riešenia a ja tu pani v dobrom vyzývam. V dobrom, teraz naozaj v dobrom. Existujú 2 paragrafy. Krivé svedectvo a krivé obvinenie. A ešte si ju dovolím upozorniť na jednu vec, že požadovanie nemajetkovej újmy. Nech si dá fakt veľký pozor, že nech si dobre spomenie, čo som jej ja povedal a upozorňujem na to v dnešnej dobe, keď už má každé malé decko mobil, a tu bolo 100 ľudí, alebo koľko tu bolo vtedy ľudí a každý druhý nahrával, nech si veľmi dobrý pozor dá, na to, že čo
môže sa vyhovoriť na ten stres, na ktorý sa vyhovárala. Hej? A môže opraviť svoje vyjadrenie vo svedskej výpovedi. Ale poďme k tomuto zariadeniu. Tá fuga je veľká, je dostatočná, ale nejde o to. Tá pani o 12. ma teda povedala, že čo to robím, ja som povedal, čo som povedal. Ona, si zoberte teraz tú absurdnú situáciu, odišla do zadnej časti, pol hodinu tam sedela a 12:30 zavolala na políciu, citujem pána Gašpara. Pán Gašpar povedal, 12:30 sme prijali telefonický hovor od pani, ktorá je zamurovávaná. Čiže pol hodinu sedela, po pol hodine zavolala na políciu, že je zamurovávaná. Čo sa stalo? Pardon, čo sa stalo? Počúvajte dobre. Prišla polícia a po hodine tam trpela pani. Viete, tam trpela pani, podľa tohto vyjadrenia, hej, po hodine ma odtiaľto odviedli. Za celú tú hodinu, tu bolo 100 ľudí, existuje x videozáznamov, polícia nezachraňovala nejakú trpiacu pani, ktorá bola obmedzovaná na osobnej slobode, ktorá sa nemohla ísť vycikať, alebo ja neviem čo, viete, úplne absurdné. Nikto sa na ňu nepýtal, nikto ju nevolal, dvere boli celý čas otvorené. Nikto ju nevolal, ona tu nebúchala, neplakala, nebol tu nejaký výlev, že deti volali mami, pustite, tu nič nebolo. Hodinu sme sa tu s policajtami naťahovali a čiže polícia hodinu nepomohla tejto nešťastnej, nevinnej pani. Po hodine ma odtiaľ to zobrali, to sú fakty, to ja si nevymýšľam. Čiže ja som bol zaistený, tam to niekde je 13:30. Čiže po hodine od prijatia toho oznámenia. Ja si dovolím tvrdiť, že toto by malo každému súdnemu človeku stačiť. Každému súdnemu človeku by tieto skutočnosti mali úplne stačiť a povedať si, rýchlo to znesme zo sveta. A mňa naozaj mrzí, že niekto si potreboval dokázať silu. Potreboval si dokázať silu, že vyšleme ten signál, že s nami úžerníkov, alebo na nás úžerníkov sa nechytajte. A ja si dovolím tvrdiť, že došlo ku koordinácii postupu, lebo policajti boli bezradní. Ku koordinácii postupu medzi políciou a zástupcami firmy Pohotovosť v tom, že čo majú a ako majú konať. Lebo celé po hodine trvania sa z toho vyvlieklo, že mám byť predvedený a bol som predvedený. A nechcem vás zdržiavať. Ja si niektoré tie veci nechám možno pre ďalšie konanie. Ja len na tú absurditu poviem. Ak policajný prezident povedal, že som bol vyzvaný na to, aby som podal vysvetlenie k podozreniu páchaniu trestného činu, to nie je pravda. To vôbec nie je pravda, lebo znova existuje x videí, ktoré jasne dokazujú, že sa policajti ma vyzvali, že mám ísť, že mi povedali, že mám ísť podať vysvetlenie. Ja vravím, že k čomu? Však tu boli mestskí policajti, teraz som jedno podpísal, že k čomu chcete vysvetlenie? Príďte podať vysvetlenie. Viete, my sme žili doby také, že vás prišli policajti na ulici a vás balili. Viete, podľa mňa už nežijeme takú dobu, čiže mal by byť dôvod. Oni nevedeli v ten daný moment. Mňa keď zadržali, mne dali podpísať zápisnicu o zadržaní a tam nebolo uvedený dôvod. Ja sa pýtam, dobre, ale kvôli čomu ste ma zadržali? Tam musíte uvieť, že tam nebol uvedený dôvod. Ja som odmietol podpísať tú zápisnicu. A už len dokončím a tým skončím. Úplne absurdné. V zásade sa má konať tak, že po nevyhnutných úkonoch je osoba buď väzobne stíhaná, alebo prepustená. Ja som po výpovedi mi bolo povedané, viete čo, už vás za chvíľku pustíme. Po 10 minútach prišiel za mnou vyšetrovateľ, povedal, veci sa zmenili, dôvody na vašu väzbu trvajú, a to citujem. Dôvody na vašu väzbu trvajú. A od toho času som bol tam ešte ďalšie 3 hodiny. A to budeme, predpokladám, že aj konzultovať správne, ak dôvody na moju väzbu trvali, tak mali mať súhlas na moju ďalšiu väzbu. Proste, ja si dovolím tvrdiť, že tu niekto povedal, že vytvoria sociologický apel na verejnosť Slovenska, že na úžerníkov, na niektorých ľudí sa nešia. Lebo oni chcú týmto trapnosťou, touto absurditou chcú dokázať jednu vec. Vo Svidníku nech sa niekoho dotknúť, v Sabinove, v Hriňovej, v Oravskej Lesnej. Ľudia necelkom vnímajú ten celý kontext, ale si povedia, pozrite sa, keď zatočili takto s poslancom, ako zatočia so mnou. Zmyslom celého tohto konania je vyslať signál do spoločnosti, niektorých ľudí sa nedotýkajte, niektorých ľudí lebo pozrite, čo sa vám môže stať. A to ma mrzí najviac. To ma naozaj mrzí najviac, že sa niekto dal zneužiť a použiť. A ja si dovolím tvrdiť, že včera prebehli niekoľko telefonátov medzi zástupcami firmy Pohotovosť a políciou a politickými predstaviteľmi. Viete, keby bola táto krajina čo za niečo a zisťovalo sa, kto s kým volal, tak ja vám poviem, že volalo sa na vysokých poschodiach. Na vysokých poschodiach sa hovorilo a
aby sa doplnila tá dohoda, čo bola dohodnutá. Lebo oni rozmýšľali, že čo na neho môžeme našiť a bolo jasné, že na neho sa dá našiť iba toto. Čiže niekto sa spriečil, povedal, však to je blbosť. Tí policajti sami na mňa pozerali, že čo od nich chcú. Hej? Čiže proste niekto to zlomil na kolene a vydal ten príkaz, zadržali ma, vypočúvali a najabsurdnejšia vec, ktorá sa stala, že vzniesli obvinenie. Naozaj, ja som v súčasnosti obvinený z 2 trestných činov a to, ak uznáte, alebo ak aspoň trošku mám mieru kritičnosti v sebe, je úplne absurdné. Ďakujem pekne.